Dynamo oklamaný. A peš? 10-krát som to šrajbol a nevšimol som si tie malé písmenka v rohu. To je šok. Futbalík bude v 4 mestách. Každý rajón, každá liga bude mať svojho prezidenta. Ja mám pod palcom Bratislavu. Chlapci, idemo. Budem hrať, budem skautovať tých najlepších hráčov z našej ligy. Budeme svaliť trošku občip. Budem ich takzvaným mecenášom. V Trnave tomu prezidentu je Šimon Fuzák. Je to o radosti, je to o vášni a som presvedčený o tom, že v Trnavskej lige futbalíku sa každému hráčovi, ktorý tam nechá srdečko, dostavia ovácie. Šimon je srdciar, ale Trnavák. No a ten Samo, ten Hexík, ten nevie nič o jedle, je na to, aby vedel niečo o futbale. Fotbalík je výzva, no zúčastniť sa môže každý. Na fotbalík.sk sa registruj a so správnou životosprávou môžeš vyhrať aj ty. Tá Senica, to bude osobné, to bude bratovražedné. Tak Luka je môj brat, viem, že má na starosti Bratislavu a určite mu nič nedarujem. Vo futbalíku je všetko možné a divoké karty dokážu prekvapiť aj profikov. Kde máš pašteku? Kde máš vidli? Čo si povedal? Hej, chalani. Chalani, sme tu 4 prezidenti a víťaz môže byť len jeden. To budem ja. A ty si kto? Som jeho brat. Tu brat nepozná brata. Jak si povedal, víťaz môže byť len jeden a rozhodneme o tom na ihrisku.